Krásny deň. V tomto videu vám chcem niečo viac povedať o detoxikácii organizmu, pozrieť sa na to z pohľadu, ako môžeme nášmu telu pomôcť, aby fungovalo lepšie, aby sme sa cítili lepšie, aby nás nič nebolelo a aby sme boli vitálnejší. Sú rôzne názory, či potrebujeme detoxikáciu alebo nepotrebujeme, že naše telo má tú schopnosť sa detoxikovať same. Áno, je to pravda, naše telo má schopnosť sa detoxikovať, ale určite je pravda aj to, keď naše telo podporíme v tejto činnosti, tak môže sa lepšie zaoberať aj iným, nielen zbavovania toxínov, ale môže sa zaoberať viacej aj hojením, lepšou regeneráciou, lepšou vitalitou a tým pádom pomalším stárnutím nášho organizmu. Takže detoxikácia má určite význam, pokiaľ žijeme v prostredí, v ktorom žijeme, pretože okolo nás, či už vo vzduši, či už vo vode, ale aj v potrave, ktorú príjmame, dostávame látky, nielen tie, ktoré nám prospievajú, ale vo veľkej miere aj tie, ktoré naše telo zaťažujú a naše telo sa ich veľmi ťažko vie zbavovať a potrebuje na to vynaložiť veľa energie, veľa podporných látok, ktoré stiahne v organizme niekde inde, aby dokázalo vylúčiť to, čo telo zaťažuje. Takže z môjho pohľadu určite detoxikácia je taká nevyhnutná súčasť pravidelného života. Či už detoxikujeme v podobe nejakých čajov, môžeme to robiť aj takýmto spôsobom, hej, či čaje, alebo nejaké pôsty, alebo už aj to, že začneme príjmať viacej vlákniny, dostatok spánku, vyhýbanie sa toxickým látkam, ako sú alkohol, fajčenie, nejaké drogy. Aj to je už veľká pomoc nášmu organizmu zabrániť prísunu toxínov do tela. Ale sú veci, ktoré vedome ovplyvniť vieme a teda znížiť ten prísun toxínov, ale ako som už spomínala v tej potrave, v tej pitnej vode, ktorá tečie cez kovové potrubie, ktorá vychytáva spodné vody, v ktorých opäť je niečo, čo vo vzduši všade pôsobí, takže nedá sa úplne všetkému zabrániť, aby sme tie toxíny do svojho tela dostali. Takže z môjho pohľadu taká cesta k tomu, aby naše telo fungovalo dobre a bolo zamerané na tú regeneráciu a ten taký spomalený proces stárnutia, alebo teda aby stárlo pomaly a prirodzene, tak určite je dôležité podporovať náš organizmus zbavovania sa toxínov. Ja vám dneska chcem predstaviť takú základnú trojmesačnú kúru, ktorú máme v rámci Essence. Je to detoxikačná kúra, ktorá sa skladá vlastne zo 4 produktov, ktoré sú rozložené na 3 mesiace a prinášajú takú komplexnú očistu nášho organizmu. To znamená, že nie sú zamerané iba na čistenie pečene, ako veľa detoxikačných čajov, hej, že v prvom rade očistiť pečeň, čo je áno, veľmi dôležité, pretože je to jeden z najdôležitejších orgánov v našom tele, ktorý najviac filtruje všetky toxiny v našom organizme, ale je dôležité očistiť a podporiť aj obličky, lymfatický systém, a celý cievny systém, hej, a trávenie. Takže dodávať iba výživu pre pečeň ako v podobe nejakého pestrecu mariánskeho nám úplne tú komplexnú detoxikáciu nedodá. Preto je dôležité ísť krok za krokom. V rámci detoxikačnej kúry v Essence máme to rozdelené do takých postupných krokov, kde vlastne tie kroky na seba pekne nadväzujú. Prvý krok je S-Pure Star vitamíny. To sú vitamíny, hlavne vitamíny B a pivné kvasinky, ktoré veľmi výrazne podporia alebo teda pripravia pečeň na to,
že budeme vlastne detoxikovať a vychytávať toxíny v celom tele, ktoré potom budú sa filtrovať cez pečeň. Takže aj tá prípravná fáza je veľmi dôležitá na to, aby tá pečeň to zvládla a aby to všetko prebehlo v poriadku. Takže S-Pure vitamíny sú len v rámci tohto detoxikačného balíčka možné a je to tak nakombinované, že sa vzájomne podporujú a výrazne teda zamerané na podporu pečene. Potom je Cleanse, tak, prípravok Cleanse. Je to prípravok, ktorý má prívlastok aj také prírodné antiparazitikum a je to hlavne prípravok, ktorý pomáha štiepiť aj bielkovinu v tele, zbavovať vlastne náš tráviaci trakt od rôznych nánosov, dokáže vyupratovať teda hlavne ten črevný systém. Obsahuje hlavne vitamín A a proteázu, ktorá je zameraná na to rozpúšťanie aj parazitov v našom organizme, ale aj lepšie štiepenie bielkovín. Takže po tomto novom zložení, ako je Cleanse urobený, tak vlastne myslím si, že bude mať veľké uplatnenie aj samostatné užívanie pre tých, ktorí majú problémy so štiepením bielkovín v tele. Takže keď vyupratujeme to črevo, tak aj intolerancia na kazeín alebo laktózu môže výrazne sa zlepšiť. Takže Cleanse je ako druhý prípravok, ktorý teda pôsobí v rámci detoxikačnej kúry v prvom mesiaci v takom prípravnom, kde pripravujeme po pečení aj črevný systém. No a tretí produkt, ktorý ide v prvom mesiaci, je Floven, ktorý poznáme ako prípravok na riešenie cievneho systému, zlepšenie cirkulácii krvi, riedenie lymfy a vlastne posilňovaniu celého cievneho a lymfatického systému. Zloženie obsahuje to pagaštan konský, vitamín C, takže takú látku, ktorá sa nazýva aescin, ktorá veľmi výrazne pomáha tej regenerácii cievneho systému. Takže Floven v tomto kombinácii v detoxikačnej kúre je zameraný hlavne na to, aby rozprúdil lymfu a tým odtok toxínov z nášho organizmu. Hej. Takže to je prvý mesiac. Potom druhý mesiac sa užíva kombinácia S-Pure, kde je to prípravok, ktorý obsahuje magnézium, taurín, opäť vitamíny B, výrazne podporuje vychytávanie toxínov z nášho organizmu, dokonca aj ťažkých kovov a pomáha vlastne tej filtrácii týchto náročných toxínov v našom organizme, aby sa ich telo ľahšie zbavovalo. Takže aj ľudia, ktorí pracujú v nejakom toxickom prostredí, či už upratovačke, alebo nejakých v chemických laboratóriách, alebo pri riedení farieb, alebo v nejakých lakovniach, proste kde všade zo vzdušia, alebo aj pri kontakte s toxickými látkami nevedia úplne obmedziť ten kontakt, tak S-Pure určite by mal byť prípravok, ktorý vám podporí a pomôže zbavovanie sa týchto ťažkých toxínov z prostredia. Čo sa týka ťažkých kovov, možno veľa ľudí si myslí, že teda naozaj iba pri tých ľudí, ktorí v takom prostredí žijú, ale aj vegetariáni, ktorí často jedia zeleninu nakupovanú priemyselne spracovanú, alebo teda cez predajne, nie vlastne pestovanú, tak takáto zelenina a ovocie je častokrát ošetrovaná takým spôsobom alebo pestovaná v takom prostredí, kde na sebe zachytáva tie ťažké kovy a je dokázané, že vegetariáni majú veľmi často zvýšený podiel aj olova v tele. Alebo dokonca aj cez kozmetiku. Nezdravá, nesprávna kozmetika
dekoratívna kozmetika, rúže, šminky rôzne, tiene, to všetko, make-upy môže obsahovať stopové prvky ťažkých kovov, ktoré cez tú kožu veľmi výrazne naše telo zaťažujú. Takže S-Pure určite nájde uplatnenie aj u dám, ktoré používajú takú kozmetiku, ktorú nemajú overenú a obsahuje takéto látky. Takže v druhom mesiaci je tam S-Pure a zase kombinácia Flovenu, pretože celý regeneračný proces a detoxikácia organizmu nemôže byť týždeň alebo 10 dní. To je jednoducho krátka doba na to, aby sa to telo dokázalo zbaviť a vyplaviť tie toxíny aj spoza takých zákutí v našom organizme. Takže preto tento detoxikačný balíček je rozdelený na 3 mesiace, aby ten proces bol komplexný a naozaj to telo pripravilo, alebo teda zbavilo tých toxínov a pripravilo na lepšie fungovanie a lepšie strebávanie ďalších rôznych živín, ktoré do svojho tela už potom pridáme. Hej? Takže v druhom aj treťom mesiaci sa užíva ešte táto kombinácia, čo je veľmi dôležité počas užívania týchto prípravkov. Je dôležité výrazne obmedziť alebo úplne obmedziť toxické látky, ako je alkohol, pretože jednak by to bolo kontraproduktívne a jednak by to mohlo spôsobovať práve vďaka tomu S-Pure také antabusové účinky, že jednoducho ten alkohol by nám až tak nemusel chutiť a nerobil by nám dobre. Čo sa týka táto detoxikačná trojmesačná kúra je pekne balená v takej taške, kde máte presne aj rozpísané v ktorom mesiaci, ako čo užívate, takže je to veľmi praktické. Dôležité je doplniť výrazne pitný režim, pretože tie toxíny potrebujú z tela odísť, nie len sa niekam presunúť, takže zvýšiť pitný režim kľudne počas tej detoxikácie aj na tie 2 litre denne. No a čo sa týka tej ceny, 1 denná dávka pri užívaní týchto produktov vás vyjde menej ako 1 euro. Takže je to naozaj dostupné pre každého a keď si odpustíte 1 kávu denne, tak si viete výrazne pomôcť práve takouto detoxikáciou. Okrem týchto prípravkov, čo sa týka tohto komplexu, by som ešte určite chcela dať do pozornosti tento môj malý zázrak, ktorý u mňa doma nikdy nesmie chýbať. Je to aloe vera koncentrát. Je to koncentrované aloe vera s pestrecom mariánskym, žihľavou a púpavou, koreň žihľavy, koreň púpavy, semiačka pestreca mariánskeho. Z tohto prípravku robí naozaj unikát a veľmi intenzívny detoxikačný prostriedok v takej jemnejšej forme, hej, oproti tomu celému trojmesačnej kúre. Ale s týmto prípravkom máme veľmi dobré skúsenosti u diabetikov, u ľudí, ktorí majú častokrát zvýšený cholesterol, či už zo stresu, z jedla, ale väčšinou v dnešnej dobe je to zo stresu, či pri probléme s refluxom, alebo pri probléme pečeňových testov, zvýšených enzymov, pri probléme horšieho trávenia, tým, že sa nám netvoria tráviace enzymy, pri horšej funkcie pankreasu, žlčníka, to všetko, žlčníkových kolikoch, práve tým, že tento prípravok podporí ako keby nahradiť tie chybajúce enzymy tráviace a tým urýchliť ten proces trávenia v našom organizme. Hej. Takže koncentrát aloe vera ja doporučujem, pokiaľ sú ľudia, ktorí nechcú ísť do trojmesačnej kúry, alebo už ju absolvovali a chcú len takú udržiavaciu kúru, alebo teda majú problém s nejakými tými parametrami, ako sme spomínali, či už je to cukor, cholesterol alebo pečeňové testy, tak práve takýto drink, takáto pipetka napumpovaná ráno, večer výrazne
pomôže nášmu organizmu zlepšiť funkciu všetkých detoxikačných orgánov a zbaviť telo toxinov. Takže koncentrát aloe vera, jedna tá fľaštička vydrží zhruba pri takom dávkovaní, ako som povedala, 2-krát denne čajová lyžička zhruba na 15 dní. Takže dve balenia na ten mesiac, alebo tak mesiac aj týždeň zhruba to vydrží. No a takú upratovaciu čatu v svojom, alebo teda udržiavaciu čatu v svojom organizme zabezpečíte aj pitím aloe vera drinku. Tak ako sa z aloe vera neviete opiť, tak sa s ním neviete úplne ani predávkovať. Akurát môže sa stať, že keď ho vypijete naraz veľa, tak veľmi výrazne vás zdetoxikuje hlavne črevo, takže môžete mať potom rýchly krok na smer na toaletu. Ale koncentrované teda aloe vera v podobe Essence je to mikronizované, tak preto je to iba v politrovom balení. To dávkovanie je 15 až 20 ml jedna denne preventívne. Opäť, keď to chcem využiť ako detoxikačnú kúru alebo už mám nejaký problém, tak kľudne 2 aj 3 krát denne. Alebo to zaradiť ako pitný režim, pridávať si to do vody. Pretože aloe vera sama o sebe je rastlinka, ktorá kadiaľ tečie, tadiaľ lieči, výrazne dokáže udržiavať v čistote to naše črevo. Je to taká prachovka, ktorá pravidelne upratuje to, čo treba v čreve a v cievnom systéme. Takže aloe vera drinky opäť tiež veľmi dobrá pomôcka na udržiavanie nášho tela v dobrej kondícii. A okrem toho, že upratuje, že to obsahuje tzv. Saponíny, má to aj účinky na proti baktériám a vírusom, zabraňuje im premnožovaniu v našom tele. Obsahuje to viac ako 200 výživných látok, všetky druhy aminokyselín, vitamíny, dokonca aj B12. Takže naozaj je to taká vitamínová bomba každý deň, ktorá výrazne pomôže nášmu organizmu, aby sme boli vitálni a zdravší. Takže je na vás, čo z tohto, po čom to siahnete. Tie skúsenosti máme veľmi bohaté, čo sa týka jednotlivých produktov, či už komplexnej detoxikačnej kúry, ľuďom, ktorí to absolvovali pravidelne, tak dokázali sa zbaviť rôznych aj kožných problémov, čo si poviete, že to moc so sebou nesúvisí, ale áno, súvisí, pretože prejav toho, čo je navonok na koži, je základ problém práve v črevách a tráviacom systéme. Takže aj takéto veci, zlepšuje sa taká tá vitalita, zlepšuje sa chudnutie. Keď chceme naštartovať chudnutie, tak určite je dobré detoxikovať predtým. Potom zlepšujú sa, alebo teda znižujú sa prejavy intolerancií, rôznych alergií, rôznych tráviacich ťažkostí, omladenie organizmu, ale aj úľava od bolesti. To všetko sú skúsenosti, ktoré máme referované. Ja budem rada, ak mi do komentu napíšete, akú skúsenosť máte vy s týmto produktom a čo ste z tohto užívali. A kľudne budem rada, keď to teda pozdieľate, či už priamo na YouTube do komentu, alebo v rámci našej skupiny facebookovej, pretože práve aj vaše zdieľanie môže veľmi výrazne pomôcť niekomu ďalšiemu, ktorý sa rozhodne to používať a môže mu to pomôcť zlepšiť zdravie. Ak ešte nie ste členom Essence a chcete si tieto produkty zadovážiť, napíšte takisto do komentu. Ja vám ukážem cestu, ako si tieto produkty viete zabezpečiť a nakúpiť a vyskúšať. Takže prajem vám krásny deň a verím, že teda svojou starostlivosťou o svoje telo budete dlho vitálni a zdraví.